poznáš tento scénár, seklo ťa v krížoch, nevieš otočiť hlavou, bolí ťa v krku, nevieš sa hýbať. Takže ideš k lekárovi, necháš si spraviť obstreky, nejaká tá injekcia, hrst liekov, šup, ideš domov. Očakávaš, že sa to vyrieši samo a za pár týždňov je to tu znova, je to horšie, tá bolesť sa dookola opakuje. Presne v tomto videu zachytávam to, prečo stredná generácia a ľudia v staršom veku si myslia, že je to prirodzené mať túto bolesť, ale kde je problém, väčšina ľudí k lekárovi, dostane lieky, príde domov a očakáva, že sa to vylieči samo a nehľadá príčinu toho, čo spôsobuje tú bolesť. Bolesť môže byť signál, ale to, čo to spôsobuje, je komplet iné. Ja pracujem s ľuďmi od roku 2013 v online priestore, kde im pomáham optimalizovať zdravie, pomôcť chudnúť a odstraňovať nejaké problémy. Mám 9-ročnú prax z nemocnice, ale najhlavnejší dôvod, čo mi v tomto pomáha, keď sa týka bolesti na tele, je to, čo mne a mojej mama vštepovala túto otázku. Keď ideš k lekárovi, vždy sa spýtaj, čo ti idú robiť a prečo ti to idú robiť. To ti pomôže riešiť túto vec. Problém dnešného zdravotníctva môže byť aj to, že jednoducho lekár na teba nemá čas ti to jednoducho vysvetliť, čo je príčina, čo ti to spôsobuje. Ty odchádzaš, lebo neinformovaný. Keby mal aj čas, môže byť to, že keď máš toľko bolestí, tak v podstate ani si nezapamätáš to, čo ti povedal. Veľa ľudia sú laici, čo sa týka zdravotných problémov, tak ďalší bod by bolo zbytočné im to vysvetliť. Ak na budúce pôjdeš k lekárovi, nezabudni si vypýtať lekárskú správu, alebo si sprav fotokópiu, nakoľko mobil máš pri sebe a nenechaj sa odbiť iba receptom. Budeš vedieť, čo sa ti presne stalo, či je to svalového pôvodu, či je nejaký poškodený kĺb, či je to natiahnuté, či je to stuhnuté a čo sa s tým bude dať do budúcna robiť. Keď budeš mať lekárskú správu, tak budeš vedieť konkrétne, že čo ti je a budeš vedieť postupovať princípom, že aha, toto je nález, je niečo prištipnuté, natiahnuté, alebo je tam nejaký zápal. Budeš vedieť vyhľadať odborníka za tým účelom, aby ti on vedel poskytnúť nejaký rehabilitačný postup a nebudeš tápať v tme. Nemusí samozrejme hneď do fitka utekať cvičiť, ale tým pádom budeš vedieť, že kedy môže začať pohybové aktivity, kedy môže začať rehabilitáciu. Takže na záver, ešte raz, keď pôjdeš k lekárovi, opýtaj sa, čo ti ide robiť, prečo ti ide robiť, vypýtaj si lekárskú správu, aby si aj ty vedel urobiť kroky dopredu a začal svoje telo rehabilitovať, lebo pamätaj si, nikto ti nepríde pomôcť, sám sa musíš o to starať, aby si pomohol do budúcna a odstránil ten dôvod, prečo to je a tá bolesť sa ti nevrátila. A hlavne sa drž, čau.